Medzivládny panel pre klimatickú zmenu IPCC pred pár dňami vydal záverečnú správu 6. hodnotenia stavu svetovej klímy, ktorá teda ani náhodou nie je optimistická, aj keď možno náš dnešný hoznás toho trošku vyvedie, pretože si myslí, že by to mohlo byť ešte aj trošičku pochmúrnejšie. Čo tá správa obsahuje, o tom sa budeme rozprávať s klimatológom Pavlom Nejedlíkom z Ústavu Vied o Zemi Slovenskej akadémie Vied. Moje meno je Janome Čer, toto je 24 podcast a vás pekne vítam tu v štúdiu. Dobrý deň. No, vy ste mi rovno medzi dverami povedali, ja som prišiel s tým, že pochmúrna správa IPCC a vy ste mi povedali, že je vlastne celkom optimistická. <laughs> Alebo že málo pochmúrna, tak aby som bol presnejší. Áno, to by som asi takto mohol vyjadriť. E, Ináč táto správa je v istých aspektoch, by som povedal, nie nová, ale je to nový no, taký novší prístup. V minulosti všetko vychádzalo z fyzikálnej podstaty, a toto je vlastne prvá správa, kedy sa do procesov, ktoré ovplyvňujú fyzikálnu podstatu, zamiešala alebo zainteresovala aj geopolitika. Tie scenáre, ktoré boli v minulosti na odhad klímy v budúcnosti robené, tak boli robené na základe fyzikálnych nejakých záležitostí. V súčasnej dobe sa adaptovalo... 5 scenárov, ktoré nejakým spôsobom e, charakterizujú konanie alebo správanie sa ľudstva. E, je ich tam 5, ja uvedem marginálne, e, tak taký najlepší, na, najlepší prístup, najlepší scenár pre ľudstvo e, sa volá udržiteľnosť. Alebo zelený scenár. Hej. E, tuto sa počíta so znížením emisí, dosť rýchlým a s udržiavaním celého systému v nejakej rozumnej, rozumnej forme. E, druhý marginálny je cesta, by som povedal, kamenitá a e, je to cesta založená na ďalšom rozvoji fosílnych palív. Čiže jeden scenár je ten najoptimistickejší a druhý áno. najpesimistickejší, to cesta áno. do pekla. Najoptimistickejší scenár nám hovorí, e, že emisie už dosiahli alebo v najbližších dvoch, troch rokoch dosiahnu svoje maximum a potom budú už len klesať. A budú mm. klesať teda drasticky. No len z tej správy to veľmi... Ja som si teda prešiel taký súhrn, priznať sa, že nečítal som to podrobne celé, ale z tej správy právy celkom nevyplýva, že tento optimistický scénar by sa mohol aj naplniť, lebo ľudstvo nesmeruje tým smerom. Nie, nevyplýva. Máte pravdu. E, preto je tu aj istý scénar, ktoré sa volá Stredná cesta. Mm -hmm. Hej. E, ten počíta s tým, že nebudeme e, tak aktívni, e, ako by sme mali byť. A počíta... S trošku, horšími, s trošku horším výhľadom, s tým, že oteplenie, ktoré je už na hranici 15 stupňa, sa bude ešte trošku zhoršovať. Ale tak či tak počítať s tým, že nejakým rozumným spôsobom budeme tie emisie znižovať. My sa pozrieme trošku na jednotlivé body tej, tej správy podrobnejšie, ale ešte predtým by ma celkom zaujímalo, že ako vlastne tak zostavovanie takýchto správ funguje, lebo ako som hovoril na začiatku, je to súčasť, oni tomu hovoria, Assessment Report 6 ako 6. vyhodnocovacej správy, z ktorej postupne uvoľňovali jednotlivé správy. Táto je posledná, taká sumarizačná. Ako to vlastne funguje? Ako sa to dáva dokopy, takáto no správa? Tieto správy e, sa robia cyklicky. Toto je šiesta, to znamená, že bolo 5 pred tým. Posledná, <coughs> myslím, že vyšla v roku 2014. Mm -hmm. Hej? E, a toto je opravdu správa. To není výskumná činnosť. Mm -hmm. e, táto správa je založená na syntéze, analýze a syntéze strašného množstva rôznych informácií vyprodukovaných vedcami. Vo všeobecnosti tá správa má tri časti. Boli tam tri pracovné skupiny. Jedna sa zaoberala vlastne vedeckými, fyzikálnymi a vedeckými základmi klimatickej zmeny. Druhá, tá pracovná skupina sa zaoberala dopadmi alebo dôsledkami a adaptáciami a zraniteľnosťou čo sa týka klimatickej zmeny. A tretia skupina sa zaoberala tým, ako toto zmierňovať. Uh -huh. Na no každé, každá táto skupina prečítala niekoľko tisíc. Ja som sa dozvedel, že v tej prvej fyzikálnej teda, skupine bolo 14 tisíc vedeckých prác, ktoré boli preštudované a z nich sa robia závery do tejto, do tejto assessment report. Uh -huh. Hej. Takisto samozrejme v tých uh, ďalších skupinách, kde bolo vraj ešte viacej uh, tých zdrojov, a jedná sa teda o, o syntézu poznatkov, najnovších poznatkov, ktoré sme dosiahli za posledné obdobie, mm -hmm. teda o tej, o tej ostatnej správy. No čo táto správa doniesla také nové, je to, že riziko neaktivity voči klimatickej zmene enormne narástlo a ohrozuje normálne fungovanie ľudstva, teda v tom systéme, v ktorom my žijeme. Nejedná sa o to, že by sme vymerali behom 20 rokov, to vôbec nie, ale bude nás to výrazne v nejakej, nejakej krátkej budúcnosti negatívne ovplyvňovať. Hej. Druhá vec, ktorá je, nikdy sme nemali lepšie informácie a podrobnejšie mm -hmm. informácie o tom, v akom, v akom stave sme. Hej. No a tretia taká základná informácia môže byť tá, že vlastne v tejto assessment report e, sa definuje alebo považuje sa oteplenie o 1,5 stupňa, teda globálne oteplenie o 1,5 stupňa za hranicu, ktorú keď prekročíme, tak už budeme veľmi ťažko vedieť niečo manažovať. Hej. Za to hranicou hovorí sa, že už môžu nastať nezvratné zmeny, že už tak ako Aha. hovoríte, že sa s tým nebude dať už späť, naspäť sa to nebude dať vrátiť. Hej. No takto, aby sme sa vedeli nejak orientovať v tom, že keď začneme teraz niečo robiť, a pristúpime k tomu zelenú scenáru, takže čo sa stane? najbližších 10 rokov nič. Hej? My len zastavíme zhoršovanie. Mm -hmm. My sa nedostaneme k tomu, že sa to začne zlepšovať. Až vo všeobecnosti produkcia uhlíka ľudskou činnosťou oproti prírode sa môže zdať byť malá. Hej? Príroda podľa rôznych zdrojov má schopnosť alebo produkuje ročne okolo 770 gigatón CO2. E, na druhej strane má schopnosť temer 790 spočítanie 798 e, gigatón absorbovať. Mm. To znamená že príroda tý, tý, ten balans si balance udržiava si dokázal udržiavať a človek zakiaľ neprispieval viac ako je rozdiel medzi produkciou, schopnosťou teda produkovať a odstraňovať z atmosféry uhlík prírodnou schopnosťou, tak stále bolo všetko v poriadku. Až keď my sme začali pridávať viac, ako je tam ten rozdiel, tak sa to nemalo ako odbúrať z tej atmosféry, pretože technicky to zatiaľ nejde a v minulosti už vôbec nie. No a jednoducho sme pridávali. No a tam ten rozdiel je menej ako 20 gigatón, Momentálne za posledný rok, čo je v správe napísané, sme vyprodukovali 59 gigatón. Takže keď každý rok pridávame len 1-2%, čo sme v minulosti robili, tak samozrejme za tú industriálnu dobu, ktorá už je viac ako 100 rokov, to enormne narastá. Od roku 1990 doteraz e, narastol objem týchto emisí 50, o 54%. To je proste... Mm. Enormná záležitosť. Mm. Gigatona je miliarda ton, aby sme ano, ano, možno tak, vysvetlili. Inak to sa uvádza aj v tej správe, že od roku 1850 ľudstvo vyprodukovalo, myslím, 2400 gigaton e, oxidu aj. uhličitého, pritom do roku, tuším, 90, to bola polovica, alebo tak. Odtedy. A odvtedy ďalšia polovica, čiže za nejakých, koľko to je, 30 rokov, je. sme vyprodukovali viac ako pre, za predchádzajúcich 140, asi tak. To je pravda, no, my sa správame veľmi zle. Ja občas používam príklad zo znečistenia ovzdušia, ktoré sa riešilo dosť takým razantným spôsobom v druhej polovici minulého storočia. Hej. Ľudia sa nejako nezaujímali o čistotu ovzdušia zhruba do začiatku 50. rokov hoci boli aj predtým isté veľmi negatívne situácie v Spojených štátoch, vo Filadelfii, v Belgicku, v jednom doli, kde zomierali ľudia pri výskyte smogu. Ale to boli desiatky a bolo to relatívne lokalizované. No ale potom sa vyskytol smog, veľmi silný smog v Londýne, zasiahol niekoľko desiatok tisíc ľudí, boli tam stovky umrtí. Vtedy si ľudstvo všimlo, že aha, dymiace komíny v strede mesta nie sú až tá najlepšia známka vyspelosti. Uh -huh. hej? A začali s tým niečo robiť. Angličania si urobili prvý Clean Air Act. Niečo, čo sa zaoberalo čistotou vzdušia. A postupne sa to nabalovalo samozrejme aj v iných krajinách. A dosiali sme to, že v 80. rokoch aj v socialistických krajinách došlo k odsírovaniu a k podobným záležitostiam. Ale toto sa dialo na podklade toho, že sme boli ako individuá strašne afektovaní týmto. Postihnutí. No. Postihnutí, mm -hmm. hej. E, to bolo niečo ako chrypka. Keď máte chrypku, tak si lahnete do postele a liečite ju. Mm -hmm. Máte teplotu alebo to je jedno. Jež to, táto klimatická zmena, to je niečo ako rakovina. Ona zatiaľ ešte nebolí. <kým> hej. Prešne, zatím... Ekonomika rastie, máme sa trochu lepšie, chodíme lyžovať, chodíme na dovolenky k moru, Proste, no dobre, vidíme, že sa mení tá klíma trošku, ale ten náš prístup je taký laxnejší než pri tej chrípke. Uh -huh. A toto je inak, keď už hovoríme o, o tej histórii, kedy si vôbec ľudstvo všimlo, že tá klíma, alebo uvedomilo, že tá klíma sa mení, alebo môže meniť, lebo toto nie je nejaká novinka, že pred 5 rokmi si to niekto vymyslel. <laughs> Určite nie. To, že sa klíma mení, že teplota rastie hore-dole tak to si meteorológia všimli už dávnejšie. Ale vlastne nejaký koncept skleníka alebo skleníkového efektu bol teoretický a že môže vzniknúť v atmosfére produkciou istých plynov, bol naformulovaný jedným holandianom, ten vedec sa volal Arhenius a publikoval to v roku 1896. 19. storočí? V 19. storočí, kedy sa ešte vôbec nič nedialo. Uh -huh. Hej? Takže teoreticky toto bolo odôvodnené a čo sa týka reálnej detekcie klimatickej zmeny, tak táto v podstate začala niekedy v 70. rokoch, kedy sa trošku ešte vedci sporili o to, či bude oteplenie alebo ochladenie. To ochladenie sa aj tým spôsobom dalo logicky odôvodniť. My sme vtedy púšťali do atmosféry enormné množstvo exhalátov a tieto bránili prenikaniu slnečného žiarenia na Zem. Uh -huh. Bo Zem sa otepluje hlavne priamym prenikaním. Solka, Áno. No a tam bola vtedy teória, že pokiaľ toto bude narastať, tak sa tá atmosféra bude oteplovať, ale prevládli teórie, že teda ten kysličník uhličitý, prípadne aj ďalšie plyny, ktoré púšťame do atmosféry, nejakým spôsobom budú prevládať nad týmto efektom a tento efekt sa výrazne znížil v tých 80. -tých rokoch. No a teda jednoznačne nastúpilo oteplovanie, globálne oteplovanie. To pokračuje, nevieme ako ďalej. Vy ste mi dokonca hovorili, že aj uholné spoločnosti v Spojených štátoch ešte možno ešte skôr predtým áno. prišli s takou správou, že toto hrozí. Uh, oni ani neprišli s tou právou, že to hrozí, ale že to existuje. Ja, že to už existuje, <laughs> asi to uh, To bola uh, jedna správa Asociácie producentov uhlia v USA a myslím, že ju publikovali v roku 1964, podarilo sa mi to nájsť na internete, kde oni jednoznačne zadefinovali, že áno, tieto exhaláty, uh, Nie aerosolové, ale proste plynné, majú toto pôsobenie a my proste k tomu výrazne prispievame. Mm -hmm. Lebo začiatkom 60. rokov ešte proste bolo, však aj doteraz je, ale vtedy sa myslelo, že to tak bude asi stále všetko založené na spalovaní fosílnych palív. Áno, presne tak. No poďme sa teda pozrieť trošku podrobnejšie na tú správu. Tam je uvádzani, vy ste to už naznačili trošku. E, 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 autory tej správy tam uvádzajú, že ľudská činnosť nespochybniteľne, to tam je napísané, že nespochybniteľne spôsobila oteplenie o 1,1 stupňa v porovnaní Aj. s tou predindustriálnou érou. Aj. Tak je to. Aj. A my máme tú hranicu zatiaľ stanovenú, že 1,5. Hej, je to odhad medzi tou zelenou a strednou cestou. Mm -hmm. Hej. Podstatné na tom všetkom je to, že exhaláty alebo teda produkcia skleníkových plynov, ktoré sa dostávajú do atmosféry, stále rastie. Čo je pozitívne? Je pozitívne, že sa zmiernil ten rast. Hej. Ale sa to úplne nezastavilo. Keď sú nejaké malé výkyvy tak tie sa rýchlo dostanú zase do toho rastu. Ako bol uvedený ja COVID, napríklad tie dva no. roky covid tam bol dokonca pokles produkcie, nehovorím, že Hej. obsahu atmosféry, ale produkcie. produkcie. No, e, takže sú to takéto e, malé vybočenia, ale vo všeobecnosti to napriek tomu všetko ešte rastie. Mm -hmm. e, už v minulosti vedci predpokladali, že okolo roku 2025 bude taký zlomový bod kedy ak sa nám podarí, teda že emisie dosiahnu svoj vrchol v roku 2025 a potom pôjdu dole, tak by sa nám mohlo podariť dosiahnuť nulovú bilanciu v uhlíku do roku zhruba 2050 a toto by dokázalo zabezpečiť udržateľný rozvoj. Mm -hmm s tým, že by sme teda už nič negatívneho nepridávali v tomto zmysle. Nulová bilancia znamená, že by už nepribúdal uhlík v atmosfére? Áno. Asi tak. Možno, že by sa používali nejaké tie fosílne ano, paliva, ale nie toľko, aby rastla tá koncentrácia v tej atmosfére. Ano. Tak to možno chápať. Áno. Je na to taký výraz, volá sa, že net zero. Áno, áno. <laughs> zero. Hej. Takže k tomuto by sme sa mali blížiť. A ak sa k tomu máme blížiť, realisticky, tak opravdu ten vrchol emisí by mal nastať v podstate teraz. Máme rok 23, no koľko máme do 25, hej? No. A na to, aby sme ten realistický scenár do budúcnosti dosiahli, tak sa počíta tiež v podstate s drastickým znižovaním produkcie uhlíka. Mm -hmm. do roku 2030 o 43%. Hej. To Celosvetovo. Celosvetovo. Mm -hmm. To je niečo, čo nie sme schopní vo všeobecnosti dosiahnuť. Ja by som tu povedal niečo ešte o tých scenároch. Jeden z tých scenárov je definovaný ako regionálna rivalita. Hej, že krajiny si budú uplatňovať politiky, že keď vy, tak aj my Áno. Momentálne napríklad takú politiku e, uplatňuje Čína. My budeme znižovať a drasticky, keď vy znižíte produkciu na jedného človeka vo vašich krajinách, aká je u nás. Áno. To je nerealistický scenár. A pokiaľ my budeme postupovať, nechcem vyňať Čínu, majú na to svoje dôvody, ale pokiaľ my budeme postupovať týmto spôsobom rivality, nehovoriac o tom, že máme politickú situáciu ktorá v podstate znemožňuje nejaký, nejakú reálnu aplikáciu týchto návrhov mm -hmm. v dohľadnej dobe, tak nemáme šancu k tomu, aby sme to zastavili v roku 2005, ten nárast, aby sme išli veľmi rýchlo dole. No ale potom sa natíska otázka, že čo to znamená, akože na čo sa máme pripraviť? Kam, kam vlastne spejeme? No, čo to spôsobí? Viete, tých scenárov je niekoľko a pri tom najhoršom scenári, e, sa v podstate nejakým spôsobom e, hovorí, že by sa mohli mohla zvýšiť teplota až e, o, o 5,7. 5,7 uh -huh. je najvyšší odhad. No 5,7 stupňa to je niečo, čo vlastne e, nás dostane do situácie, kedy na konci tohto storočia nebudeme schopní toto zvládať. Možné je, že prídu technológie, ktoré budú schopné odbúravať e, z atmosféry nejak, e, nejakými technickými zariadeniami e, tento kysličník uhličitý, prípadne aj ďalšie. Zatiaľ takéto návrhy existujú, ale to je také minimálne množstvo, ktoré odbúrajú. A je to tak technologicky a hlavne finančne náročné, že toto je zatiaľ hudba budúcnosti, o ktorej vôbec nemôžeme hovoriť, že bude reálna behom 20-30 rokov. Uh -huh. Môže sa niečo zmeniť, môže, môžu prísť vynálezy, ale na teraz nie. Uh -huh. Existujú také zariadenia v Švajčiarsku napríklad na Islande, ano. ale to, od, to odčerpá niekoľko tisíc tón. Áno, to je v porovnaní s tou ročnou produkciou, čo ste hovorili, 50 gigatón, 50 miliárd ton ročne. To je, to je naozaj nič. Že, kvapka, kvapka v mori. A, pri tom v súčasnom stave uh, uvádzajú autory správy aj to, že teplota oceánov je dnes najvyššia za 2000 rokov, Áno. čo sa tiež uh, celkom pochopiteľne uh, negatívne prejavuje aj v tom prostredí tých oceánov, že to má dopady nielen na, na tie tvory, aj. ktoré tam žijú, ale na ľudí, ktorí pri tých oceánoch žijú. No, ono to má dopad na, na tie tvory, samozrejme, lebo okrem toho, že sa zvýšila e, ako teplota oceánov, e, zvýšila sa aj kyslosť. Uh -huh. Hej? Tá je, tá je najvyššia podľa teda tých odhadov publikovaných v za posledných 26 tisíc rokov, čo už je teda no, horné maximum. Ale čo sa týka vlastne vzťahu teploty oceánu a klimatickej zmeny, tak ide aj o to, že oceán je schopný absorbovať veľké množstvo CO2. Tam je produkcia okolo, myslím, 330 gigaton a nejakých 340 je schopný absorbovať. Problém je v tom, že táto absorpcia, respektíve ani neabsorpcia, ale schopnosť udržať uhlík v oceáne, alebo teda v tekutine morskej vode, je závislá od teploty. Mm -hmm. Čím je oceán teplejší, tým, tým menej udrží. Takže toto tiež už prispieva istým spôsobom negatívne k tomu procesu, ktorý zažívame. A to sa potom môže dostať do takého, ako sa tomu hovorí, uzavretý kruh, alebo Hej. niečo také uzavretá slučka. Keď už hovoríme o tých tisícoch rokov, takisto celkom zaujímavá informácia je podľa autorov tej správy, je súčasná koncentrácia Teraz neviem, či oxid uhličitého alebo skleníkových plynov vo všeobecnosti najvyššie v atmosfére, najvyššia za 800 tisíc rokov, až Také číslo to môže byť? Uh, hej, môže to byť také číslo, myslím, že to tam aj je napísané, aj to tu mám niekde zaznamenané, ale uh, toto uh, není podstatné. Uh, podstatné je to, že uh, my sme začínali uh, v, v predindustriálnej ére s nejakými hodnotami okolo 210 tzv. PPM, častíc na milión, milión hej, hmm. v atmosfére. Toto je zmerateľné, to nie je ako len odhad. No a momentálne sme prekročili 400. Takže sa nám to podarilo zdvojnásobiť. Čo sa týka vplyvu, priamého vplyvu na organizmus človeka, to nie je nič strašného. Kysličník uhličitý je plyn, ktorý človeku fyzicky začne vadiť pri 10 000 ppm. Čiže na každý milión sme, častí. z áno, každých milión častí 10, 10 000 tisíc je oxid uhličitý. Potom sa nám mm. prestane dariť dýchať a utopíme sa, doslova. Mm. No ale pokiaľ ich tu máme 400, to sme ešte ďaleko od takejto hodnoty, takže určite nepríde k tomu, aby sme my to pociťovali mm -hmm. negatívne, nejako na našom organizme. No ale ono to rastie a je to ten nepriamý dôsledok, že už sme to zdvojnásobili a keď pôjdeme mm -hmm. ďalej, tak... Hovoríme o oxide uhličitom, ale pokiaľ len to nie je jediný skleníkový plyn. Nie, určite nie je to jediný skleníkový plyn. Druhý skleníkový plyn, ktorý je, ktorého je v atmosfére oveľa menej, je metán. Ee, problém je v tom, že ten metán je zhruba 25-krát agresívnejší. Čiže absorbuje 25-krát viacej slnečného žiarenia prechádzajúceho, uh -huh. či slnečného, alebo potom emitovaného Zemou, dlhovoľného žiarenia e, a uchováva túto energiu v atmosfére. E, metán, produkcia metánu, myslím, artificiálna produkcia metánu e, je hlavne z polnohospodárskej činnosti, či už je to chov zvierat, alebo na prekvapenie ešte viacej metánu vzniká pri e, produkcii ríže. Ríže? Hej. A toto je záležitosť hlavne ju, juhovýchodnej Ázie. Nie len, ale vo veľkej časti uh -huh. juhovýchodnej Ázie. Tieto, tieto krajiny patria medzi najzra, najzraniteľnejšie, čo sa týka klimatickej zmeny. A patria medzi krajiny, ktoré e, dávajú najnižšie nejaké prostriedky na to, aby sme sa teda nejak s tou klimatickou zmenou popasovali. A pre ten metán sa ozývajú také hlasy, ktoré volajú po znížení spotreby mesa napríklad? Áno, aj. Čiže to môže byť aj tým, tým spôsobené. E, ja som si tu vypísal 10 takých bodov uvedených v klimatistej v tej správe, no. assessment report, že na zabezpečenie odolného systému, na systému odolného na klimatické zmeny je potrebná istá transformácia alebo isté opatrenia. A jeden z tých desiatich je konzumovať viac rastlín, menej mesa. No len aj ryža je, je súrej. Áno, áno, Ale hovoríte, že to môže byť významný zdroj metánu. No, do istej miery je. Uh -huh. Ináč ten, ten metán, e, on je do značnej miery e, taký ťažko postihnutelný, lebo obrovské množstvo aj metánu sú uväznené jednak v permafroste na Sibíri, aj na Aliaške samozrejme, a tým, že sa permafrost roztápa, tak tento metán sa uvoľňuje do ovzdušia. A ďalšia veľká neistota, a tam nemáme vôbec žiadne odhady, k čomu by mohlo prísť, je to, že veľa metánu je uväzneného aj pod morským dnom. A tam môže prísť k veľkým únikom, ale v podstate musia byť zapričinené nejakou sezmickou činnosťou. činnosťou tam no. sa to neuvoľňuje tým, že sa rozstápa no. ten permafrost. Práve pri tom permafroste sa hovorí, že aj tam môže vzniknúť taká spätná väzba, uzavretá slučka, že bude sa, sa zohreje pôda, uvoľní sa metán, ešte viac sa zohreje, ešte ano. viac metán a nezastaví sa to. Áno, to je cyklus. Uh, čiže to je tam, cyklus tam to je ďalšie z týchto rizik. No, keď ste hovorili o tých ohrozených alebo zraniteľných skupinách, ďalšia jedna časť tej správy sa zaoberá aj pozorovanými zmen zmenami a dopadmi a tam sa hovorí. O, o tom, ako táto klimatická zmena vplýva na oceány. Nemyslím teraz v zmysle okyslovania alebo zvyšovania teploty, ale skôr v zmysle nárastu teplot oceánu. E, nárastu, nárastu hladiny oceánu. Aha. Takže aj tu je už pozorované, že sa to zrýchluje. Áno, zrýchluje sa to samozrejme. E, to je čisté otázka topenia sa, topenia sa e, pevninského ľadu. Veľa ľadu máme v mori, okolo severného pólu. Ale tento ľad nezvyšuje nejakým spôsobom hladinu, či keď sa roztopí, pretože je tam. Tu sa jedná o topenie pevnických ľadovcov, a v prvom rade samozrejme Antarktída, kde je uväznené najväčšie množstvo vody vo forme ľadu. A koľko sa ho odtopí o toľko ste narastie hladina oceánu. Ten odhad je, že keď by sme dosiahli ten najhorší scenár, okolo tých 5 stupňov by sa oteplilo do konca tohto storočia, tak ten nárast oceánu by mohol byť okolo 5-6 cm čo sa nezdá byť veľa. Práve, že to, keď sa povie aj ten náraz, je, myslím, že kým, kým, nastali tie, kým sa zrýchlila klimatická zmena, tak sa tam, myslím, uvádza, že milimeter ročne rastlo, alebo áno. tak. Teraz to stúplo na 1,7 alebo 1,8 alebo tak nejak. Bežnému človeku sa to zdá byť, že čo, čo to je? Viete, bežnému človeku sa zdá byť, že čo to je, aj keď povieme, že sa oteplilo 1,1 stupňa. Aha, no to je pravda. Ľudia to pochopia lepšie, že zmena teploty o 2 stupňa asi taká, keď prenesiete komárno do žiliny. Komárno. také podnebie bude Áno, v žiline. Aha, čiže tak. Čiže to už je trošku taká lepšia reakcia ľudí, no ale my to vidíme na e, prírode, ako živej prírode. E, pestuje sa víno tam, kde sa nepestovalo, v uh -huh. Polsku, hej? Majú produkciu, uh -huh. hej? Hrozno pestujeme už pod Tatrami doslova do písmena, hej? Nedorobíme ho také, aby mohlo byť na produkciu vína, ale týmto spôsobom sa hýbeme. Ja si pamätám jednu prednášku od profesora Singera, to je americký e, fyzik, ktorý tu bol a v roku 2007 mal prednášku na e, Univerzite Komenského a on je výrazný klimaskeptik. On Tvrdil, že to sú zlé merania a že v podstate klimatická zmena neexistuje. No momentálne už sa také názory nevyskytujú, hej. A to nie je až tak dávno. To je proste 15 rokov späť, uh -huh. hej. E, jediné, na čo až tak veľmi nevedel reagovať, bolo to, že keď e, sme tam uviedli, že v poriadku máme zlé merania, ale čo príroda? Uh -huh. Proste fenologické fázy, teda zalistenie kvitnutie, ale aj ďalšie, hlavne na jar, sa posúvajú až o 3 týždne, už sú posunuté až o 3 týždne oproti nejakým 60. rokom. Mm -hmm. Tá príroda netrpí na merania. <laughs> tá, tá, tá reaguje <laughs> proste veľmi prirodzeným spôsobom. Rastlina, keď má teplo a vodu, tak bude rásť. No. Ja samozrejme e, žiarenie No, Myslím, týdne. že to vidíme aj na vlastnej koži, veď tie teraz nebudem hovoriť o žiadnej správe ani meraniach, ale e, tie zimy napríklad, ktoré sú v ostatných rokoch e, sú vyložené smiešne. Mnohí len z detstva pamätáme záľahy snehu e, na juhozápade Slovenska. Ja. Teraz je to už úplne že vzácnosť. Áno, je to vzácnosť. E, teplé zimy a absencia snehu e, pôsobia dosť negatívne. Napríklad na polnohospodárstvo. V prípade, že bolo dostatok vody uväznenej teda v tej snehovej pokrývke a ona sa pomaly topila, tak vsakovala. Momentálne, pokiaľ vám naprší a odtečie to v zime, tak na jar veľmi rýchlo tá pôda môže vyschnúť uh -huh. a jednoducho nie sú zásoby vody v pôde. Uh -huh. Hej. To, to není každý rok, ale tieto Čoraz častejšie, mám Hej. pocit, nehovorím, že to tak je, len z vlastných, z vlastných skúseností, z vlastného pozorovania, že takéto také extrémy, nazvime to, sa objavujú čoraz častejšie. A to sa uvádza aj v tej správe, oni tam hovoria, že e, už dnes možno hovoriť napríklad o čoraz častejšom výskyte ex, tepelných extrémov, vlny tepla, tepla a podobné veci. No tie sú, tie sú evidentné v podstate nielen moja generácia, ale ešte aj trochu mladšia zažila proste letá, kedy keď bolo 30 stupňov alebo 32, tak to bolo proste, bol to extrém, ktoré si, ktorého si všetci všimli a, a, bol to jeden deň alebo dva? Jeden, jeden, dva dní. Na výskyt teplot nad 35 stupňov v Bratislave sa temer z 10 násobil za posledných uh -huh. 40 rokov. Takže e, toto, sú, toto sú údaje, ktoré nás jednoznačne vedú k tomu, že to cítime aj na vlastnej uh -huh. koži, by som povedal. Áno, v tej správe sa uvádza, že klimatická zmena má veľké dopady trebať na meskej oblasti na celom uh -huh. svete, že v tých mestách sa počas tých tepiel, alebo ako by som to nazval, čoraz ťažšie žije a existuje. No, jediná možná adaptácia na toto je budovať zelené zóny uh -huh. a v spojitosti s tým tiež tzv. modro-zelenú infraštruktúru, teda vodný systém, ktorý bude aj toto zásobovať. Uh -huh. Hej. A samozrejme, čím viac vody v, v zemi, alebo teda niekde v tej lokalite, tak tým väčší schlazovací efekt. Uh -huh. No, autory tej správy uvádzajú, že už dnes tie, tá klimatická zmena má dopady, tuším, 3 až 3,5 miliardy ľudí na celom svete. Ano. To znamená pobrežné oblasti, ale aj vnútrozemské. No, zhruba polovica, polovica ľudí na svete e, trpí cyklickým výskydom sucha. E, my si všímame veľké e, katastrofy, ktoré sa udiali a dejú sa. Posledná bola teda v Turecku a v Sýrii, hej kde zahynulo veľa ľudí, píše sa okolo 50 tisíc, sú zaznamenané zemetrasenia, nemožno tak pregnantne, bolo to v Číne, kde zomrelo aj 4 milióna ľudí odhadom. Áno. Hej. Ale na prekvapenie najväčšie teda obete na životoch boli z dlhotorovajúceho sucha. A no. asi nielen v Afrike, predpokladám. A nielen v Afrike, áno, samozrejme. Toto prináša jednak proste hlad, ale druhá vec, že takéto negatíva proste nabudia tú spoločnosť aj veľa agresívnejšia. Ja som videl jedno porovnanie výskytu sucha a výskytu vojen v Afrike. A to sa tiahlo jednoznačne od Gabunu krížom cez celú Afriku po Etiópiu. V tomto páse vzniklo najviac e, za, za posledných 30 rokov e, vzniklo najviac e, problémov so suchom, kedy bol nedostatok potravín. Uh -huh. Vzniklo najviac konfliktov vojenského charakteru. Nie globálneho, lokálneho. Áno, áno. Ale proste tam eruptovali. Takže pokiaľ sa my dostaneme na úroveň, že nám bude niečo vážne chýpať nielen to, že si nezaližujeme, tak e, proste dá sa očakávať tej spoločnosti, že budú vznikať takéto agresívne nálady a bude sa to týkať hlavne imigrácie. Mm -hmm. A pokiaľ viem, to sa nemusí týkať len, že sucho, ale práve aj opačného extrému samozrejme, veľa vody. Samozrejme. Lebo tý, tá klimatická zmena aj, aj podľa tej správy mení tie ako by som to nazval, vzorce, ktoré boli zaužívané za úplne ja 150 rokov, už prší inak. Tak by som to povedal veľmi zjednodušene, samozrejme. Hej. Pozrite, čím máte viacej energie v nejakom systéme, tým burlivejšie sú procesy. Uh -huh. Hej. Čo sa týka atmosféry, čím je atmosféra teplejšia, tým viacej je schopná prijať vody. Hej. Čím viacej vody v atmosfére a pritom sa ešte ďalej otepluje, tým burlivejšie sú procesy v atmosfére. Toto je jednoducho palivo pre burlivé procesy v atmosfére. Hej. Burkového charakteru, silné vetry, podobné záležitosti. Hej. Takže toto môžeme očakávať, že aj frekvencia, aj magnitúda extrémnych situácií sa bude zvyšovať. A sa zvyšuje. No práve, že toto ešte stále hovoríme o súčasnom stave. Čo to Áno. priniesie do budúcnosti, to je samozrejme otázka tých scenárov, o ktorých ste hovorila a modelov. Čo sa týka napríklad v tej správe takých nejakých detailoch uvedených, ďalšie oteplenie o pol stupňa e, Prinesie zhruba ďalším 200 miliónom ľuďom negatívne dôsledky, čo sa týka sucha. Uh -huh. Takže toto sú veci, ktoré sú založené na fyzikálnom odhade, respektíve scenárii, ale ten scenár je založený zase na tom, ako my sa budeme správať. No, podľa toho, čo hovoríte, aj v podstate aj ono to, aj z tej správy vyplýva to, čo si ľudstvo stanovilo na tých klimatických konferenciách, že dosiahnuť 1,5 stupňa, teda udržať ten nárast teploty pod 1,5 stupňa, to už je skôr zbožné želanie, ako že nejaký reálny cieľ, budeme radi, ak to bude pod 2 stupne Celzia. To znamená, že ľudstvo sa bude musieť skôr prispôsobovať tej klimatickej zmene. Sú tu nejaké možnosti? Určite sú tu možnosti. Takto my sa musíme prispôsobovať už tomu, čo tu je. Pri tom oteplení o jeden a niečo. Keď sa to zdvojnásobí? Tak sa budeme musieť prispôsobovať oveľa viacej. A dá sa povedať, že my ako relatívne vyspelá krajina a v regióne, ktorý není najafektovanejší, sme na tom ešte pomerne dobre. V podstate... Pri tom, pri tom úsilí adaptovať sa na to, čo existuje a robiť nejaké opatrenia, tak ide o veľké miere o peniaze. No, ja si myslím, že v prvom rade asi o peniaze. Dá sa povedať, hm. že v prvom rade o peniaze. Hej. E, vo všeobecnosti e, od e, 5. správy, ktorá vznikla, bola publikovaná v roku 2014, doteraz sa zvýšili investície globálne. Do adaptačných opatrení asi o 45 A to je dosť či málo? Na to, aby sme dosiahli to, čo dosiahnuť steme, chceme pri oteplení pod 1,5 stupňa alebo o 1,5 stupňa uh -huh. budeme musieť do roku 2300 2030, pardon, investície, ktoré teraz dávame, z 5 až 6 násobiť. Čiže nie o 50%, ale o 500%. Uh -huh. Len keď hovoríme, sú to samozrejme obrovské peniaze, ale odborníci hovoria aj to, že áno, sú to velikánske peniaze, ale zároveň zabránia ešte väčším škodám, ktoré tá klimatická Určite. zmena prinesie. Určite, e, uzrite, týmto sme sa zaoberali na Slovensku aj v minulosti a už v roku 2010 bola publikovaná istá správa o dôsledkoch klimatickej zmeny na rôzne sektory e, národného hospodárstva na Slovensku. Mm -hmm. Bol tu publikovaný aj taký e, odhad, e, ekonomický odhad, akým spôsobom e, budú narastať náklady na nejaké elimináciu škôd a dôsledkov, pokiaľ nebudeme robiť adaptácie. Pokiaľ nebudeme robiť adaptácie, vyšlo to na istú hodnotu. Pokiaľ budeme robiť adaptácie z vlastných zdrojov, tak to vyšlo na hodnotu zhruba polovičnú. A pokiaľ adaptácie budeme robiť za prispenia fondov z EÚ, ktoré existujú, sú, tak to vyšlo zhruba na 25%. Takže tie adaptačné opatrenia sa u nás robia. E, roku 2001 e, sa u nás e, hľadám, ako sa presne tá volá, hej, e, sa u nás stanovil tzv. akčný plán pre implementáciu stratégie adaptácie Slovenska na klimatickú zmenu, na zmenu klímy. E, tu boli jednoznačne vyčíslené potrebné peniaze, ktoré k tomuto budeme potrebovať. Táto správa alebo tá, tento plán e, si stanovil, myslím, 5 prierezových a 7 špecifických cieľov. Špecifický cieľ povedzme transport, doprava. doprava no. Prierezový cieľ, vodné hospodárstvo, ktoré zasahuje alebo teda isté aspekty vodného hospodárstva, mm. alebo tvorba politiky ano. tejto adaptácie. Takže, e, nakoľko sa toto zatiaľ realizuje, neviem. E, bol stanovený plán na roky 2021 až 2023 a potom ďalšia časť toho plánu do roku 2030. Zatiaľ sa mi nepodarilo nájsť nejaké informácie o tom, nakoľko sa realizuje. Čiže je možné, že to existuje len na papieri. Toto zatiaľ povedať neviem. Isté adaptačné opatrenia sa robia. Nehovorím, že sa nerobia, ale neviem žiadny sumarizačný nejaký uh -huh. efekt, ktorý by bol, že toto sa opravdu urobilo v globále. Hej. Ináč táto šiesta správa, o ktorej hovoríme, konštatovala, že po tej politickej stránke, politicko-organizačnej stránke, majú e, krajiny vo veľkej miere e, problém klimatickej zmeny zvládnutý. Toto politikum tu existuje. Už či na, na úrovni tohto IPCC, ale politika sa na úrovni IPCC nerobí, ale existuje e, akože, isté e, cyklické združovanie sa. Volá sa to COP. Myslíte, áno, hej? tie klimatické konferencie. Klimatické konferencie, kde sa vlastne tieto politiky jednak tvoria, jednak harmonizujú. A toto je dotiahnuté na pomerne solidnú úroveň. E, problém je potom tá aplikácia. E, momentálne e, je správe uvedené, že do roku 2030 by sme mali e, v rozvojových krajinách e, investovať zhruba zru, 300 miliárd eur ročne do boja s klimatickou zmenou. Hej? Mm, za posledné roky je to každý rok 50. Uh -huh. 16 soby viacej. Ako to dosiahnuť? No, veď to je otázka, Toto sú, ako to dosiahnuť. To, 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 to sú otázky, ktoré sú vlastne prekrývané a miestami vygumované e, inými politickými záležitosťami, ktoré vo svete bežia. Takže... V tomto ja som do istej miery skeptik. A potom teda, ako vidíte budúcnosť ľudstva. <laughs> tak to na záver sa spýtam. <laughs> ľudstvo sa zatiaľ vyrovnalo so všetkým, dokonca natoľko, že sme narastli na viac ako 7 miliard. Uh -huh. mm, takže ja to nevidím nejako kataklizmický určite nie v niekoľkých neko, desiatkách rokov. Ale budeme sa musieť s týmto boriť a budeme musieť do toho investovať e, a čím tým, viac, tým viacej. Jednoducho musí, tá, musí tá, sa to stať e, v čase mieru a kľudu a prosperity sa to musí stať problémom číslo jedna, do ktorého investujeme. E, ja tu len zase nájdem jeden bod z tých desiatich, čo navrhuje e, proste panel tak panel navrhol e, jesť menej mesa a viacej rastlinnej potravy. E, to znie temer úsmevne, no ale navrhli úplne zastaviť e, produkciu energie z fosílnych palív, alebo teda úplne minimalizovať uh -huh. na 5 Hej. A nie je to reálne? Dohľadnej doda. Do istej, miery reálne, do istej miery reálne to je, e, ale je to veľmi ťažko prakticky prevediteľné, pretože je to prekrývané rôznymi politickými aspektami. E, jeden z ďalších bodov, ktorý je tam uvedený, je, že akože mali by sme začať využívať masovo, ale výrazne masovo elektroautá. K tomuto sa v podstate celkom pozitívne stavia Európa. Aha. E, výroba elektroaut výrazne rastie napríklad v Číne. V USA majú svoje proste špičky, hej, Tesla, aha, ďalšie, aha. ale tam sa ľudia k tomu stávajú oveľa rezervovanejšie, rezervovanejšie a prejsť na elektroauta v USA pri tom obrovskom množstve aut, ktoré majú, je... Na ďalšia vec je zdroj tej elektriny pre tie autá. Akože dobre, budeme jazdiť na elektroautách, ale keď sa to bude v uholných elektrárniach alebo plynových vyrábať, tak... to nemá význam. Tak hej? to No uholné sú ďaleko horšie. Uh -huh. hej? Plynové elektrárne emitujú niečo, tuším, menej než polovicu uholnej elektrárne na výrobu 1 kWh. Uh -huh. No, čiže, ak by sme to mohli zhrnúť, no, hovoríte, že ste skeptik v tomto smere, ale ľudstvo nejako prežije. Určite. Ja si nemyslím, že dojde k nejakým kataklizmickým záležitostiam v krátkej dobe. Určite sa budú vyskytovať proste negatívne meteorologické javy, alebo teda Extrémy katastrofické. Počasie. Áno, tie sa vyskytovať budú, môžu prísť, prídu určite tornáda a tak ďalej. Otepluje sa, má to aj iné svoje dôsledky. Pred pár dňami, keď vyšla táto správa, zaznamenali v Jutahu napríklad najvyššiu snehovú pokrývku v histórii doteraz na, niekoľkých miestach. Tým chcem nadokumentovať, že tie extrémy narastajú, aj zľava, aj zprava, ale to globálne oteplovanie nám jednoducho škodí. My žijeme tak zložitý systém, že jednoducho je veľmi senzitívny na akékoľvek e, dôsledky. Výkyvy, tlaky z jednej, na... z druhej strany. Asi presne tak. tak. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za síce trošku pochmúrny, ale predsa len rozhovor. Ďakujem. A ja vám ďakujem. Dovidenia.